Do konca januára je možné predkladať nominácie na ocenenie Dobrovoľník roka Trenčianskeho kraja. Tento rok robíme už 3. ročník ocenenia Dobrovoľník roka Trenčianskeho kraja. Naším hlavným cieľom je oceniť verejne týchto mladých ľudí, ktorí sú nominovaní organizáciami a hlavne aj zviditeľniť dobrovoľníctvo vo verejnosti a tak troška aj motivovať mladých ľudí väčším dobrovoľníckym aktivitám. Akým spôsobom sa môžu ľudia prihlasovať a kto sa môže prihlasovať? Nominovať môžu organizácie mimovládne, ale aj neformálne skupiny, teda skupiny od 3 a viacej ľudí na stránke dobrovoľník.org, kde vlastne sú všetky potrebné informácie ako pravidlá, inštrukcie a samotná nominácia, teda prihláška toho dobrovoľníka. Treba vyplniť teda činnosť v rámci roka 2013 a takú všeobecnú aj za minulé ročníky, ktoré vykonával ten dobrovoľník. Treba priložiť nejakú fotografiu a kontaktné údaje o tom dobrovoľníkovi, teda telefón a mail a samozrejme aj kontaktné informácie na tú skupinu. Či už je to organizácia alebo teda skupina o nejakej tej jednej osobe, ktorá teda nominovala. Rozhodovať o tom, kto získa ocenenie, bude nezávislá porota. O rozhodovaní bude teda rozhodovať komisia nezávislá, do ktorej budeme sa snažiť dávať ľudí hlavne takých, ktorí nemôžu subjektívne hodnotiť, teda budú objektívne hodnotiť. Komisia bude anonymná, teda tajná, až do teda uzávierky. Potom bude komisia teda zverejnená, kto tam bol. A okrem toho bude ešte hlasovanie cez Facebook, to je taký hlas mladých a tej verejnosti, že môžu prostredníctvom svojho páči sa mi lajknutia dať svoj hlas nejakému tomu dobrovoľníkovi navyše ešte. Takže okrem toho, že máme 4 kategórie, máme ešte teda tento výber cez sociálnu sieť. Aké sú tie kategórie? Kategória je ekologická, takže vlastne úprava a obnova priestorov verejných, alebo teda úprava a ochrana prírody. Druhá kategória je výchovná, takže práca s mládežou, práca s deťmi a podobne. Potom je to sociálna oblasť, takže ľudia, ktorí pomáhajú s nevyhodneným osobám, seniorom alebo nejakým tým, ktorí potrebujú tú pomoc naozaj veľmi moc. Štvrtá kategória je osveta a kultúra. Minulý ročník sme mali skôr o kultúru. Tento rok sme to troška pridali, je tam aj tá osveta, lebo participácia patrí tak troška aj do tej práce s mládežou, ale predsa len je to taká tá kategória osvety, kedy vlastne nejaký človek alebo viacerá skupiny osôb snažia sa mladých ľudí nejak motivovať k veciam verejným a tak záujmom. Projektom ocenenie Dobrovoľník roka Trenčianskeho kraja by chceli organizátori zvýšiť aj záujem o dobrovoľnícku činnosť. Tá činnosť je veľmi dobrá. V niektorých miestach sa rozbieha, niektorí zase upadá do spánku. Je to aj len preto, lebo mladí ľudia odchádzajú kvôli školám do zahraničia alebo do iných miest hlavných. Takisto ľudia stárnu, zakladajú si rodiny, takže títo ľudia sa menej a menej venujú týmto aktivitám. No a týmto ocenením vnímame ten podnet, aby sa nejakí mladí začali aktivizovať aj v rámci dobrovoľníctva a celkovo to vnímame pozitívne.